bol to deň, aký chiebár. Autobus ma viezol k nám. So smiechom plec sa tlačil a svet mal trošku navenú tvár. V tom do dverí vstúpil on. Preč on stál, ešte raz mi zakýval, a skôr než sa mi stratil, tak na tričko si podpis vypýtal. Ho stretnem zás. Ja viem.